5 minút pole. Ochutnávka, moroguji. 15 minút som. Také to mám. Zober si jednu. A ja ti musím. Ďalší ideš. Sorry. Bere najmenšie, čo sa dá. Je masné, jak to vidia. Marek. Ber. Lena, miloval som ťa. Mama, otec, tiež som vás ľúbil, mal som vás veľmi rád. S Bohom, ľúčim sa. Dobre, ja si tiež vyberiem. Takže, síce malý kúsok, ale prvá skúška. Jedno, koľko toho máš. Pomeň.